Bájka o havranovi a líške. Na vysokom strome sedel havran. V zobáku držal veľký kus syra, ktorý práve našiel. Bol na seba veľmi hrdý. Pod stromom sa objavila prefíkaná líška. Zbadala syr v havranovom zobáku a hneď dostala chuť na takú dobrotu. Ahoj, milý havran, zavolala líška sladkým hlasom. Aký si to krásny vták. Tvoje perie sa leskne ako uhlík. Havran počúval a nafukoval sa pýchou. Nikdy mu nikto nepovedal, že je taký krásny. Ale to nie je všetko, pokračovala líška. Počula som, že máš aj ten najkrajší hlas na svete. Zaspieval by si mi, prosím? Havran bol taký zaslepený lichôtkami, že zabudol na všetko ostatné. Chcel ukázať líške, aký má nádherný hlas. Otvoril zobák, aby vydal ten najkrajší spev. Syr spadol priamo na zem. Líška sa rýchlo vrhla na syr a chytila ho do papule. Ďakujem ti za syr, zakričala líška a s úsmevom na tvári sa rozbehla preč. Havran zostal na strome sám, bez syra a bez pýchy. Pochopil, že lichôtky môžu byť nebezpečné a že je lepšie byť skromný.